Už po tretí raz sa zišli priaznivci starých motorov na odmykaní kolies 2019. Aj tento raz to bolo vo voznici. Môže sem prísť každý, či má motorku, skúter, Chopra, Afriku, môžu sem prísť autá veteráni, motorky veteráni, je to v podstate jedno. Jedná sa o to, aby sme sa tu stretli, ukázali kto čo má, aké má vozidlo a proste porozprávali sa. Tento rok sa tu zišlo skoro 80 veteránov všetkého druhu a veku. Aj keď sa pôvodne jednalo o regionálnu akciu, svoje tátoše prišli predstaviť aj majitelia zo Zlatých Moraviec, Prievidze, Žiaru či Bystrice. Niektorí sú ozajstní zberatelia a vlastnia niekoľko kusov týchto starých vozidiel. Iným stačí len jedno pre potešenie. Prišiel som na Jave 350. Je to prevedenie Chopper. Je týchto motoriek pomerne málo vyrobených. Motor je klasický, 350-kový starý, len ten rám je trošku inakší. Dnes som prišiel s tromi motorkami, ale nie sám. Najvzácnejší je tento Perák z roku 1953. Je to 350-ka a je to originál stav na bielých značkách, čo je veľká vzácnosť. No, toto je Yamaha 750 XS. Je to originál stav. Je to mašina kupovaná v Tuzexe v Banskej Bystrici v roku 1977. Prišiel som s Javou 350. Typ 640, rok výroby je to 1997, jeden z posledných dvojtačných modelov, ktoré robila Java, potom už montovali štvortačné motory do toho, nakoľko v rámci únie sa už dvojtačné motory vyrábať nemohli. Motorka je kompletne zrenovovaná, ako sa vraví od A po Z, takže dúfajme, že bude len kopa šťastných kilometrov. Samozrejme, popoludní prebehol aj samotný slávnostný akt odomykania symbolických kolies. Ako vždy sa na to podujali malé slečny. No a okrem občerstvenia nechýbal ani sprievodný program. Vlastne celé sa to znieslo v army štýle. Boli tu vojenské historické skupiny zo Zvolena, Levíc a Starého Tekova. Mali sme možnosť vidieť nejaké ukážky strelných zbraní, uniforiem, predstavenie vlastne tých vojakov z druhej svetovej vojny. Je jedno, či to boli nemeckí, ruskí alebo rumunskí vojaci. My sme z klubu vojenskej histórie, prezentujeme druhú svetovú vojnu, kde vystavujeme nejaké zbranie, pripomíname tú minulosť tým ľuďom, ako to vyzeralo, ako to bolo, s tým, že robíme aj bojové ukážky, ukazujeme deťom, školám, proste, aby nezabudli na tú minulosť, proste, aké boli tie pohnuté časy a aké to bolo ťažké v tom období druhej svetovej vojny. Prítomní si mohli zbrania a uniformy nielen popozerať, ale aj vyskúšať. Dokonca si aj niečo odniesť na pamiatku. Samozrejme len prázdne patróny. Tak zo všetkých zbraní zhruba najzácnejšia je táto nemecká zbraň, to je Sturmgewehr STG 44. To je zbraň, ktorá sa vyrábala na konci vojny, dostala sa veľmi málo do bojov, tu nabojovala hlavne Ardeny, Berlín. Tu bola poslaná len, dá sa povedať, na potlačenie slovenského národného povstania. Je to pomaly už zázrak, že nájdú sa takí ochotní organizátori, ktorí dokážu takúto akciu zorganizovať pre široký región a hlavne pre tých milovníkov, ktorí sa tomu venujú vo svojom voľnom čase a bez nároku na nejakú odmenu. Tým sa deň ešte nekončil. Odovzdali sa aj nejaké ceny, rozdala tombola a nechýbala ani prezentačná jazda týchto veteránov cez Žarnovicu, Novú Baňu, Brehy a späť na voznicu. Samozrejme, organizátori majú už v hlavách nové myšlienky pre nový ročník, napríklad budúci rok v hasičskom štýle.